Už len vlastne ten začiatok navodí človeku také, že wow, že to je také strašne príjemné, toto chcem čítať. A on tam aj tak hovorí, že zhruba, ja neviem, možno na nejaké 5. alebo do 10. strany, podľa mňa, že títo ľudia všetci okolo mňa sú vlastne nie priamo, že analfabeti, ale sú nevzdelaní a ja som študovaný a napriek tomu si myslím, že žijú šťastnejší život. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. S moderátorkou televízie Joj a veľkou knihomoľkou Hankou Zavřelovou sa už o chvíľu budem rozprávať o fascinujúcej knihe o živote a smrti od švédskeho lekára Axela Muntého, v ktorej nájdete množstvo príhod a historiek. Veľmi dojemné príbehy toho zametača ulic, ktorý sa zriekol svojich nedeľných šiat, aby mohol pochovať dievčatko, ktoré tiež skosila, myslím, že to bola vtedy choléra epidémia. A tiež je tam plno krásnych a výstižných myšlienok. S bláznami je ľahké mať trpezlivosť a dokonca mám pre nich akúsi tajnú slabosť. S trochou láskavosti sa s nimi väčšinou dá dohodnúť. No nie je ľahké mať trpezlivosť s hysterickými ženami. A pokiaľ ide o láskavosť, tu si v ich prípade treba radšej dvakrát rozmyslieť. Pri pozývaní Hanky Zavřelovej do štúdia som vôbec neváhal, takže o chvíľu rozhovor o nádhernej knihe modného lekára, cestovateľa, milovníka zvierat Axela Muntého. Potom sa vám prihovoria aj zahraniční autori, ako Stefan Arnem či Lucy Wine. Mám pre vás aj úryvky z kníh Nicolasa Sparksa Vysnívaná zem, aj z nového Joláča Stratený dedič. Celkovo 11 knižných noviniek, tak si urobte pohodlie, príjemné počúvanie želá Milan Buno. Rozhovor zo zákulisia kníh. Človek by neuniesol život, keby poznal hodinu svojej smrti. Tak aj túto myšlienku nájdete v knihe o živote a smrti od švédskeho lekára Axela Muntého, ktorá vychádza po vyše polstoročí opäť v slovenčine, čo sa veľmi tešíme. A ja som mal pocit, že táto kniha by mohla byť takou šálkou kávy pre moderátorku televízie Joj a vášnivú čitateľku, knihomolku Hanku Zavřelovú. Ahoj, vítajú nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie a ďakujem ti, že si ma s touto knihou oslovil, lebo ja som nad ňou váhala a ty si bol vlastne ten posledný, ktorý ma tak postrčil. A som teraz hneď vlastne prezradím na začiatok, som nesmierne rada, že som ju čítala. No, tak to som rád, čiže som sa trafil, sadla ti, bavila ťa, tak ako teraz tú kavičku, ktorú som ti sem priniesol a teraz si popíjaš. Áno, no ono to je v podstate, áno, také možno skôr taký dobrý zahrievajúci čajík, aj keď chvíľami chutí tak veľmi trpko, ale je to o živote a smrti. Ten názov to naozaj úplne vystihuje a Munte mal vlastne taký vzťah od začiatku k tej smrti, ten jeho názor na ňu, alebo to vnímanie sa mu tak menilo od toho štúdia medicíny, keď ju vnímal ako tú kosiacu, zákernú, hnusnú beštiu, až po to vlastne, že tá kniha sa končí, že už on je vlastne na sklonku života a potom vlastne, ja tu máme také citátiky vyznačené, tak možno sa k tomu aj dostaneme. Dobre, určite sa poviem, dostaneme. Ako to navnímal. Áno, ja len pripomeniem, ona vyšla tá kniha v roku 1929, čiže takmer je to 100 rokov, bol to obrovský celosvetový hit, ktorý preložili do 45 jazykov. V čom je podľa teba takýto obrovský úspech tej knihy? Ja si myslím, že v tých časoch to mohlo byť tým, že naozaj on tam odhaľoval veľa toho, čo tí ľudia nemali šancu, tým, že teda neboli internety, nebol doktor Google a podobne, nemali šancu poznať. Tam je naozaj úžasný pohľad na medicínu tých čias, na to, ako sa vyvíjala, na osobnosti aj medicíny, na osobnosti aj literatúry. Je tam pohľad na to, aké boli naozaj životné príbehy veľmi často ťažké, ako naozaj dokázala tá choroba zničiť rodiny, zobrať životy, ale niekedy vlastne aj spojiť ľudí. Takže ja si myslím, že tí ľudia jednak, tí čitatelia jednak mohli vlastne nahliadnúť za ten záves, alebo ako to mám povedať, za to, čo vlastne oni nepoznali. Munte je tam veľmi otvorený aj ohľadne svojich pocitov, svojho života a aj tam nešetrí úplne tých mnohých ľudí, osobnosťami počínajúc, pacientkami končiac, prípadne aj nejakým svojim personálom. Takže zároveň je to písané takým pomerne ľahkým perom, je veľmi vtipný chvíľami a je to taký ten inteligentný humor, nie je taký ten prvoplánový. Takže ja si myslím, že toto všetko mohlo na tých ľudí veľmi dobre fungovať a dnes nám to vlastne
dnes dúfam, že tiež tá kniha sa bude čítať a bude opäť populárna, nám vie ponúknuť pohľad na tie časy, na to, ako sa vlastne žilo, na to, ako môžeme byť vlastne aj radi, kam sme sa v mnohých smeroch a najmä v tej medicíne posunuli. Ale tiež je to zaujímavý pohľad na tie pre nás už teda historické postavy, ale je tam takéto obrovské vedenie a taká obrovská láska vlastne ku všetkému živému. A k tomu sa asi dostaneme, lebo tam je to naozaj nádherné, ako on vnímal aj zvieratá, nielen tých ľudí. Presne tak, a on ich miloval, tie zvieratá. Inak vedela si, že on mal laponskú pestúnku, ktorá mu do mlieka dávala kvapky krvi teraz neviem, či to bolo z vrany alebo havrana. Áno. A možno aj to má nejaký súvis s tým, že potom rozumel tým zvieratám, že ich tak miloval, že sa ich snažil chrániť. Ale presne tak, ako hovoríš, ten román je veľmi mnohovrstevný. Je to sú to memoáre, z časti cestopis. On tam spomína Páriž, Rím, Londýn, to Laponsko, Capri. Je to chvíľami taká bajka, je tam magický realizmus, čiže naozaj je tam mnoho tých vrstiev. Mne sa veľmi páčili aj tie vtipné časti, napríklad s Kolitidou. Áno, Kolitida bola úžasná. To bolo výborné. Alebo bola aj miestami taká smutná, naozaj desivá Neapol, keď tam bola tá cholera, on tam išiel, alebo ako bol sprievodcom mŕtvol. Keď sme hovorili o tej, alebo ty si povedala o tej prvej časti, tej prvej vrstve, tej medicínskej, to je naozaj fascinujúce sledovať, ako to bolo pred tými 100 a viac rokmi, ako to fungovalo. On tam veľmi dobre približuje rôzne tie chudobince, chorobince, balzamovanie mŕtvol, tie hrozivé hygienické podmienky, očkovanie na choroby, ktoré vtedy ľudia zomierali, tak vlastne potom sa vynašli tie očkovacie látky, aká bola tá doba druhej polovice 19. storočia hrozivá. Čiže myslím, že aj táto časť, tá lekárska, tá medicínska, môže ľudí presne zaujať, ak chcú viac preniknúť za tú oponu medicíny. Ja si myslím, že to, čo on urobil ako úžasnú vec zároveň aj vo svojom živote, aj v tej knihe, že on bez toho, aby sa tým chvastal, je úplne jasné, že strávil veľmi veľa času tým, že pomáhal chudobným. Že on vlastne naozaj chodil medzi tie najbiednejšie vrstvy a on tam opisuje tú scénu, myslím si, že toto môžeme prezradiť, keď k nemu prišla tá markíza alebo grófka, alebo kto to bola táto dáma, ktorej teda diagnostikoval tú kolitídu a ktorá asi teda bolo jasné, že nevedela celkom čo s časom a čo so sebou a to bola celá jej diagnóza. A on ju vlastne zobral do tej chudobnej štvrte a ona potom tam povedala tú vetu, že ja sa za seba tak veľmi hanbím. A možno to bolo to, čo ju potom začalo tak aj trošku meniť. A aj keď teda nebol ten prerod úplne 100%, ale to, čo on vlastne mohol vtedy ukázať aj tým ľuďom, tým svojim súčasníkom, keď tá kniha vyšla, bolo, že naozaj môžu ignorovať tieto vrstvy, ale oni tu sú a potrebujú tú pomoc. A teda nie každý ide, sú tam veľmi dojemné príbehy toho zametača ulic, ktorý sa zriekol svojich nedeľných šiat, aby mohol pochovať dievčatko, ktoré tiež skosila, myslím, že to bola vtedy choléra epidémia. A že naozaj, že aj tí ľudia, sami mnohí, ktorí mali málo, tak dávali ešte z toho mála. Takže je tam naozaj, presne ako hovoríš, veľmi veľa toho. A podľa mňa, čím dlhšie budem nad tým ešte rozmýšľať, lebo ja som ju dočítala včera večer, tú knihu, tak tým viacej sa mi tam bude toho ešte vyplavovať. Áno. Inak dobre si povedala presne, že on sa snažil pomáhať tým chudobným, tým chorým a on mal pritom veľa peňazí, lebo on bol módnym lekárom, on naozaj veľa zarábal. Myslím, že liečil aj niekoho z kráľovskej rodiny, teraz si už nespomeniem, kto to bol. Myslím, že veľa členov dokonca on tam mal z tej kráľovskej rodiny. A on aj píše, že stál som pri lôžkach kráľovie, na slávnych ľudí, keď bol ich život v ohrození. Čiže on mal veľa peňazí, ale často ich rozdal. Naozaj kupoval lieky pre tých chudobných, pre tých chorých. Napokon potom aj išiel do toho Neapola, kde zúrila epidémia cholery, ľudia tam zomierali a on riskoval ten svoj vlastný život. Čiže áno, táto medicínska vrstva pre mňa bola veľmi fascinujúca a verím, že zaujíma aj našich čitateľov. Čo si ty už trošku naznačila, mne sa to veľmi páčilo, to boli tie pasáže o známych osobnostiach. Napríklad Guy de Maupassant, s ktorým on sa veľa rozprával o smrti. Maupassant sa opýtal na možnosti samovraždy, na to, ako ľudia zomierajú, ako sa dá zomrieť, ako to je bezbolestné a tak ďalej. A vieme, a ja som frankofil a miloval som Maupassanta, že on napokon sa pokúsil aj o samovraždu. Mám pocit, že nejaký sluha alebo niekto z jeho okolia ho napokon zachránil, tesne predtým, ako zomrel, ale potom zomrel, či už to bolo v Starobinci alebo v nejakom zdravotníckom ústave. Tuším, som čítala. Áno, čiže tam zomrel, alebo o Louisovi Pastérovi, ktorý sa snažil nájsť liečbu
liečbu proti besnote, robil teda experimenty na psoch a podobne. Čiže mňa fascinovali aj tieto pasáže o známych ľuďoch. A ty si to už naznačila o tých zvieratách. Tak povedz, čo ťa tam zaujalo. No on ešte, ja dodám k tomu Maupassantovi, že teda on mu dobrú reklamu veľmi neurobil. pri tom Pasterovi to bolo zaujímavejšie. On tam má veľmi aj pri tých zvieratách, vlastne rovno teda urobím si taký mostík, lebo to som ešte chcela povedať, že on bol veľmi pokrokový podľa mňa na tú dobu v mnohom, ako veci vnímal. Od toho, ako by sme mali pristupovať k tým zvieratám, cez to, že v podstate si nič na ten druhý svet nezoberieme, aj to, keď hovoríme o tých financiách. On nemal tú potrebu, napriek tomu, že zbieral nejaké umelecké diela a podobne, niečo, že vlastniť a odnášať si. Aj vlastne v závere knihy tam je taká pekne tomu venovaná časť. Takže on hovoril o tom, že je najhoršia vec, tuto som si to teraz, ako som si tu pozerala tie svoje poznámky, bolo, že najhorší talent je, že vedieť zbohatnúť na všetkom a že tí ľudia, ktorí ho majú, by mali povinne pomáhať tým vlastne najslabším, pretože môžu celkom veľkú skupinu ľudí ľahko obabrať tým, že vedia zbohatnúť na všetkom. Pri ženách tam mal na jednej strane áno, myslím si, že niektoré tie myšlienky sú také, že si odfrknú pri tom ženy, že keď tam opisuje napríklad hysterické ženy a ako nemá on vlastne toleranciu s tými voči tým hysterickým ženám, alebo ako vlastne ženy chcú byť podriadené, lebo inak si toho muža nevážia. Na druhej strane povedal, že napriek tomu, že je dokázané naozaj vedecky, že mužský mozog je ťažší ako ženský, tak si myslím, že ženy sú vlastne inteligentnejšie bytosti ako my. To ti ja musí do toho skočiť, lebo to, čo si spomínala, že ako písal o ženách, to som si teda neuvedomil, ale mňa krásne úplne nadchlo, ako písal o ženách, že má o nich vyššiu mienku než o mužoch. No nespomínam to pred nimi, píše, sú odvážnejšie, chorobe a smrti čelia statočnejšie ako my, sú súcitnejšie a menej samoľúbe. Ich inštinkt je lepším životným radcom ako naša inteligencia, nerobia zo seba bláznou tak často ako my. To boli úžasné vyjadrenia tej pasáže o ženách. Áno, veľmi to bolo. Ja teraz tu hľadám rýchlo, ale asi nenájdem, kde presne píše, že s bláznami je ľahké mať trpezlivosť. A dokonca mám pre nich akúsi tajnú slabosť. S trochou láskavosti sa s nimi väčšinou dá dohodnúť. No nie je ľahké mať trpezlivosť s hysterickými ženami. A pokiaľ ide o láskavosť, tu si v ich prípade treba radšej dvakrát rozmyslieť. Ale zase on tam opisuje naozaj, že on tam mal akože extrémne prípady, ktoré už boli niekde nejako podľa mňa na diagnózu, ako ho potom prenasledovali. Ale k tým zvieratám sa teda vrátim. Vlastne veľmi skoro tam začína hovoriť, napríklad kritizovať cirkusy, čo pre mňa je niečo úžasné, pretože my v 21. storočí nevšade máme úplne vysporiadaný nejaký postoj k tým cirkusom, o ktorých sa už dlho hovorí a hovoria všetci ochranári zvierat, že to je šialené týranie tých zvierat, alebo vlastne tam rozprával o psoch. To je krásna pasáž o psoch, miloval psov a najkrajšie ale je vlastne, keď rozprával o tých vtákoch. Keď on dokonca, aj keď si ktokoľvek ho hodí niekde do Wikipédie a bude si ho hľadať, tak neprezradím nič, čo by tam nebolo napísané, že on dokonca tam, kde potom žil na Capri, zachraňoval vtáky a vlastne tam on vlastne presvedčil tých domácich, aby ich nestrieľali. Áno, podarilo sa mu vlastne zmeniť. A ako to opisuje, že ako sa k tomu dostal. A tam v mnohých tých pasážach napríklad rozpráva, že vždy, keď pochovávame psa, tak si hovoríme, že už žiadneho psa nebude mať nikdy rád, ale v skutočnosti my vlastne milujeme tých psov a milujeme nie toho konkrétneho psa, ale psa ako takého, aký je. Takže naozaj je tam veľa takých, ako sa s tými zvieratami rozpráva. To je také pekné, že on tam aj tak ulietava do toho. V tom Laponsku sa vlastne rozpráva so škriatkom a ten škriatok vysvetlí tieto jeho úlety, lebo povedal, že ty si vlastne také večné dieťa, preto ma stále vidíš. Takže on zároveň mal takú tú hrávosť a také, že nikdy napriek tomu, čo videl, podľa tej knihy by som povedala, že neprepadol do takého toho dospelého, racionálneho, čo je to, čo je taká tá odvrátená, alebo to je taká tá neúplne najšťastnejšia stránka dospelosti, že prestaneme veriť v niečo a prestaneme vlastne sa rozprávať s tými bytostiami a s tými zvieratami a podobne. Určite, ja myslím, že aj v tom je nádherná tá mnohovrstevnosť románu, o ktorom sme hovorili, že tam sú tie memoáre, sú tie bajky, ten magický realizmus, že jednoducho môžete to čítať ako príbeh, ako krátke úvahy, mikroreflexie a tak ďalej. Veľmi sa mi páčilo okrem týchto pasáží o ženách, o tých slávnych osobnostiach, o zvieratách, o tej medicíne, aj cestovateľské časti, kde píše teda o Londýne, o Paríži, o Laponsku, o tom Neapole. Inak o Paríži napísal tiež peknú vetu, že letný Paríž je veľmi príjemné miesto pre tých, ktorí patria k Paris qui s'amuse, čiže tí, ktorí sa prídu do Paríža zabávať. No ak ste súčasťou Paris qui travaille, čiže pracujúci v Paríži, je to celkom iná káva. Takže
mne bolo napríklad veľmi sympatické, že on všade, kde prišiel, sa snažil nielen povedzme naučiť tie jazyky, ale pochopiť aj kultúru a hlavne mentalitu tých ľudí. A to by možno mohla byť ďalšia inšpirácia pre nás, lebo mám pocit, že často keď cestujeme a hoci ideme aj na dovolenku, tak si myslíme, že tam sú pre nás, že prídeme a musia nám slúžiť a musia sa prispôsobiť, ale my prichádzame na návštevu a mali by sme sa prispôsobiť im a pochopiť ich. Toto je to inak úžasné, že keď niekým debatuješ o knihách a preto ja zase hovorím, že debatujme o knihách ľudia, je, že vlastne ten druhý človek ti otvorí to okienko, ktoré možno ty si nepostrehol. Toto bolo zavreté, ďakujem ti, že si mi ho práve teraz otvoril. A teraz teda spätne, áno, na to aj aký on bol svetobežník, to bolo úžasné, že on to tak, áno, nasal úplne všetko to miesto, kde sa vlastne ocitol a prijal to všetko, napríklad aj v tom Laponsku, v akých podmienkach tam vlastne išiel spáť a fungoval a podobne, žiadne frflanie, nič zvyknutý tam módny lekár z Paríža na niečo lepšie. Nie, jednoducho. A on nádherne, tá kniha sa vlastne začína tým, ako príde na Capri a už len vlastne ten začiatok navodí človeku také, že wow, že to je také strašne príjemné, toto chcem čítať. A on tam aj tak hovorí, že zhruba, ja neviem, možno na nejaké 5. alebo do 10. strany, podľa mňa, že títo ľudia všetci okolo mňa sú vlastne nie priamo, že analfabeti, ale sú nevzdelaní a ja som študovaný a napriek tomu si myslím, že žijú šťastnejší život. Čiže jeho tam zrejme preto to potom ťahalo, lebo tam nasal tú atmosféru, uvedomil si, že možno takto by chcel žiť a on tomu potom vlastne prispôsobil všetko, aby sa tam mohol vrátiť. Je to úžasné, aj táto cestovateľská vrstva tej knihy o živote a smrti, hoci môže to niekoho možno aj odrádzať, keď sa povie kniha o živote a smrti, ale nenechajte sa určite odradiť, hoci. To sme sa s Hankou zhodli, že tá kniha nemusí sadnúť každému. Munte bol jednoznačne skvelý pozorovateľ, bol vnímavý, mal to pochopenie, cítiť z neho tú pokoru, ale aj tú zdravú sebavedomosť, nadhľad, schopnosť uťahovať si zo seba, z tých ľudí, nachádzať nejaké tie originálne veci v tom, kde sa práve nachádzal, ale asi to nie je úplne taká ľahká a jednoduchá kniha pre všetkých. Čo myslíš? Ona si ide tak svojím tempom, takže keď ju budete čítať večer, je dosť možné, že vás uspí, ale nie je to tým, že je nudná. Je to proste, teraz krátka, je to kniha, v ktorej sa nedejú nejaké úplne že šialené akčné zvraty a napriek tomu budete chcieť na druhý deň, či už večer, alebo teda aj cez deň otvoriť znova a čítať ďalej. Pretože my sme sa tu tak bavili a ty si aj povedal vo svojej recenzii, ktorú som čítala už, ktorú si už zverejnili jednu, že musí mať človek niečo odžité. S tým súhlasím. Ako myslím si, že sú určite ľudia, ktorí sú napríklad veľmi mladí a aj tak ich to osloví, ale myslím si, že naozaj tá ideálna cieľovka sú možno ľudia, ktorí už narazili trochu v tom živote, ale nie v zlom, ale že skrátka už ich ten život tak obrúsil a už im ukázal, že teda nie sú takí frajeri úplne a že niektoré veci nevedia ovplyvniť. A potom naozaj aj tie jeho myšlienky a to rozjímanie asi tak viacej padne na úrodnú pôdu. Ja si napríklad myslím, že to, čo on tam napísal, pred chvíľou som si pozerala, že on tam vlastne opisoval to, že život nám tie najkrajšie veci dáva zadarmo. A to už je teraz také, akože taká otrieskaná veta, o ktorej hovoríme, ale v tom čase zase, keď vyšla, si myslím, že to mohlo byť pre tých ľudí niečo také, že áno, naozaj, že sa nad tým zamyslia. A túto možno znova sa niekto, možno ten Munte to tuto napísal spôsobom, že to konečne niekto, kto bude čítať, nebude vnímať ako tú otrieskanú vetu, ale vypočuje si. A to, čo sme sa vlastne ešte, teda prepáč, že ti to takto preberám, čo nedotkli, bola práve tá smrť, ktorá je vlastne tiež... Chcel som ho obísť, ale nie. Nie, aby to tých ľudí neodradilo, ono naozaj, sú tam aj, aby sme neklamali, sú tam smutné príbehy, sú tam veľmi smutné rodičovské príbehy z môjho pohľadu najmä, ale jednoducho on sám vlastne opisuje, ako sa s tou smrťou stretával a tuto mám taký kúsoček, že roky som pozoroval boj medzi životom a smrťou a čo si som sa od týchto dvoch protivníkoch naučil. Keď som na začiatku sledoval smrť pri práci v nemocničných izbách, iba sa spolu doťahovali v porovnaní s tým, čo som videl neskôr, to bola len detská zábavka. V Neapole mi priamo pred očami zabíjala vyše 1000 ľudí denne. V Messine som videl, ako v jedinej minúte pod zrútenými domami pochovala 100 000 mužov, žien a detí. A opisuje tam tieto ďalej a potom na konci vlastne on to hovoril, lebo sám opisoval, že pre ňoho bolo zvláštne, že bol konfrontovaný so smrťou, toto myslím písal akorát presne, keď bol v Messine, sa mi zdá, keď pomáhal pri tom zemetrasení. A tsunami. On tam už inak nezachytával, ale to, čo ja som si o ňom prečítala, bolo, že on pomáhal ako dobrovoľník potom aj počas prvej svetovej vojny. Áno. A on bol prekvapený, že napriek tomu tam mal ten pud rozmnožovací, tak by som to skúsila nejak kulantne opísať, že predsa len na ňo dorážal.
A potom sa vlastne nad týmto zamýšľa, že ale aká tá rovnováha medzi smrťou a životom je, že aj v takýchto chvíľach muži a ženy sú vlastne hnaní stále aj tou potrebou ten rod, ten život zachovať. A že to je vlastne normálne. Čo je napríklad niečo opisujú aj mnohí terapeuti, že skrátka sa s tým nevedia tí pacienti, keď napríklad ovdovejú alebo čo vyrovnať, že prečo majú napriek tomu, že ešte ten smutok, tam je nejaké takéto pnutia. A ten Munte vlastne aj tomuto sa tam sa toho tak dotkol. No. Veľmi peknú pasáž si vybrala. Ešte si zatiaľ nájdi jednu. A keď hovoríme o obľúbených pasážach, tak ja poviem možno jednu, dve myšlienky, čo sa mne páčili a potom pridáš ty na záver nejakú svoju. Keď si hovorila o tej smrti, on tam písal aj o zabíjaní a to mňa veľmi zaujalo, pretože keď si zoberieme, že to písal pred vyše 100 rokmi, tak napísal: raz príde čas, keď v človeku načisto vymizne potešenie zo zabíjania. Kým existuje človek, nemá nárok nazývať sa civilizovaným. To keď si zoberieme pred 130-40 rokmi, keď to písal, lebo tá kniha vyšla až v 29., ale vlastne on to prežíval ešte skôr všetko, tak to je úžasné. Ale o tom živote: viem, že život je krásny, no často si ho kazíme a robíme z neho hlúpu frašku či srdcervúcu tragédiu. To je také výstižné aj pre dnešné časy. A napokon, čím skôr si uvedomíme, že osud máme vo vlastných rukách a nie vo hviezdách, tým lepšie pre nás. Takýchto myšlienok je tam veľmi veľa. A Hanka ešte pridá jednu svoju obľúbenú pasáž. Táto bola veľmi pekná, ešte naviažem na to, lebo keď si začal čítať, on tam mal predtým ešte jednu takú, kde tiež hovoril, že raz prestaneme zabíjať a verí, že si uvedomíme. On to hovoril v súvislosti s tými zvieratami. Ja som si vtedy tak uvedomila, že koľko prešlo od toho rokov a v podstate sme sa nezmenili, lebo síce tu máme ľudí, ktorí vlastne odmietajú sa na tom podieľať, ale stále spoločnosť ich povedzme vysmieva, že aká to je póza. Tak ja dám túto. A to je vlastne z poslednej kapitoly, keď už neprezradím, teda nič, nebojte sa, nikto, kto počúvate, ani tí Milance, neboj. Keď vlastne hovorí, že vrátil sa naspäť na Capri s tým, že už nevidel na jedno oko. Áno. Zdá sa, že s jedným okom sa dívam na svet z iného uhla ako predtým. Už nevidím nič škaredé a odporné, vidím len to krásne, milé a čisté. Dokonca aj muži a ženy. Vidím, že sme si vyznačili rovnakú. Akýsi inakší. Zvláštny optický klam spôsobuje, že ich nevidím takých, akí sú, ale akí by mali byť, akí by chceli byť, keby dostali príležitosť. A to je tak krásna myšlienka, že on naozaj tam je, a znova sa vraciame k tej láskavosti, ktorú mal nielen, lebo je veľa ľudí, ktorí majú láskavosť k zvieratám a sú krutí k ľuďom, ale ako on dokázal si presne aj uvedomiť to, že keby dostali príležitosť, to mi tam tak zarezonovalo veľmi tak silno. No úplne super si to ukončila, lebo presne tých myšlienok, tých nádherných úvah je tam veľmi veľa a verím, že si ich budete rovnako vypisovať, tak ako my dvaja, keď budete čítať túto knihu o živote a smrti od švédskeho lekára Axela Munteho. Ja mám presne takéto rozhovory rád, tak ako si to aj ty povedala, rozprávajme sa o knihách, lebo možno nájdeme úplne niečo iné v tej knihe, čo sme si možno nevšimli a nám to znova otvorí ďalšie obzory a napadnú nám ďalšie veci a inšpiruje nás to k niečomu inému. Takže veľmi a srdečne ďakujem Hanke Zavřelovej, moderátorke televízie Joj a naozaj vášnivej čitateľke, knihomolke za to, že si prečítala túto knihu a že si sa trošku podielal svoje dojmy a pocity. Ja ti ďakujem ešte raz za pozvanie, ale naozaj najviac ti ďakujem za to, že si mi túto pána Munteho priviedol do života. Budem si to pamätať a teda naozaj odporúčam každému, aby po ňom siahol a prečítal si ho. A ak bude mať pocit, že ešte nie, nech ho nedáva preč, nech si ho odloží a otvorí si ho potom o pár rokov, pretože podľa mňa toto je kniha, ktorá má každému čo dať. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Známu lifestyleovú blogerku niekto brutálne zavraždil v apartmáne luxusného štokholmského hotela. Bola to chladnokrvná poprava alebo výsledok erotickej hry, ktorá sa vymkla spod kontroly? Tak to je základná zápletka novej severskej detektívky od Stefana Anema, ktorého sme si obľúbili vďaka sérii s Fabianom Riskom. Predali sa z nej milióny po celom svete, preložili do vyše 30 jazykov a aj v slovenčine vyšlo 6 dielov. Prvý s názvom Obeť bez tváre a Stefan to ukončil 6. knihou Posledný klinec.
Teraz teda nová séria s novou hrdinkou a prvým príbehom. Volá sa Úplne iný príbeh a patrí do sveta Fabiana Riska, ibaže Fabian v ňom nebude. Namiesto neho sa stretnete s Malin Rambergovou, jeho bývalou kolegyňou zo Štokholmu. Príbeh sa odohráva v tom istom čase ako Posledný klinec. Sú tam nejaké stopy a nejaké odpovede a áno, dúfam, že sa vám bude páčiť. Prosím, napíšte mi, čo si myslíte. Prečítam si všetko. Povedal Stefan Arnem a máme tu teda novú postavu, bývalú Fabianovú kolegyňu Malin Rambergovú, ktorá prevezme prípad zavraždenej blogerky, ale má hneď 3 veľké problémy. Má nezhody s novým šéfom, ktorý trvá na tom, aby sa štátna kriminálna polícia sústredila na prípad obchodovania s ľuďmi a nie na vraždu blogerky. Malin tiež musí riešiť problémy v osobnom živote s manželom Andersom. No a samozrejme musí čo najskôr vypátrať vraha, ktorým podľa nej môže byť stalker. Zavraždenej totiž kto si viackrát napísal a možno už zabíjal aj v minulosti. V zápätí však pribudne ďalšia vražda, situácia sa komplikuje a zdá sa, že prípady sú súčasťou niečoho väčšieho. Úplne iný príbeh nie je síce séria s Fabianom Riskom, ktorú sme si obľúbili, ale Stefan je stále Stefanom. Vo svojich príbehoch vie vytvoriť špecifickú atmosféru, vie šikovne zapliesť jednotlivé vlákna, menšie zápletky, takže sa rýchlo do nich chytíte ako mucha do pavučiny a rozpletáte, hľadáte únikovú cestu, skúšate sa zorientovať, až kým sa nedostanete na koniec. Arnem vystihol moment, ako Malin nový prípad doslova pohltil, ako išli súkromné veci na druhú koľaj a rýchlo zisťujeme, že ide o naozaj závažný a dôležitý spoločenský problém. Každopádne, myslím, že vždy je ťažké opustiť nejakú zabehnutú, obľúbenú sériu a začať novú. Vždy budú nespokojní čitatelia, ale dajte Malin šancu. Myslím, že je minimálne taká dobrá, ako bol Fabian Risk. No a aby som vás ešte trochu navnadil, tak krátky úryvok vám prečíta Boris Farkaš. Krížom cez nahromadenú krv ležala na chrbte nahá lifestyleová blogerka s rozhodenými tmavými kučerami a rukami. Hlava visela cez okraj pri nohách postele, teda to, čo z nej zostalo. Tvár sa zmenila na tmavú kašu, v ktorej sa s trochou fantázie dali rozlíšiť časti pier, rozdrvené očné buľvy a biele kúsočky polámaných zubov. Okrem toho sa kde tu trblietali zelené sklenené črepy. Obišla posteľ a na zemi uvidela pohodenú zbraň, stolovú lampu s rozbitým zeleným skleneným podstavcom. Páchateľ sa však očividne neuspokojil s poškodením spôsobeným lampou a v zúrivosti schmatol ďalšiu príležitostnú zbraň. Ťažký viacramenný svietnik, ktorý ležal medzi plachtami v posteli. No Malin neupierala zrak na svietnik, ale na čierny lesklý roh, vykúkajúci spod prikrývky asi 10 cm od tela. Hoci si už uvedomila, že ide o mobilný telefón, keď sa naklonila dopredu a opatrne nadvihla prikrývku, nedokázala pochopiť, ako je možné, že hľadí na vlastný zrkadlový odraz, ktorý sa rovnakým spýtavým pohľadom pozerá na ňu. Až potom jej došlo, že je stále zapnutý a nakrúca. Počúvate podcast Knižný kompas. Nicholas Sparks je len jeden a právom patrí medzi najlepších autorov romancií. Žiadne presladené či tuctové príbehy, ale životné príbehy o ľuďoch, ktorí neraz čelia nepriazni osudu a musia si doslova vybojovať právo na lásku. Sparks vie v nás, čitateľoch, vyvolať radosť, zahriať na duši, naplniť oči slzami. A tak je to určite aj v novinke Vysnívaná zem, príbeh, ktorý má 2 linky. V tej prvej sledujeme úplne obyčajný príbeh 2 mladých ľudí. Farmára Colbyho a tanečníčky Morgan, ktorá má veľký úspech na sociálnych sieťach. V podstate sa nedejú nejaké veľké výnimočné zvraty či prekvapenia, ale Sparksov štýl je jedinečný a neopakovateľný, takže si vychutnávate každú stranu. Sledujete, ako sa postupne zbližujú, ako ich prepája hudba,
Colby hrá úžasne na gitare, hoci je to bežný farmár. Morgan zasa hudbu vyštudovala a má k nej bližšie, ako by sa zdalo. No a súbežne s týmto príbehom sledujeme linku o Beverly, mladej žene, ktorá uteká so svojím 6-ročným synčekom Tomím od násilníckeho a žiarlivého manžela. Uteká pod rúškom noci, snaží sa nenechať žiadne stopy, usadí sa v zapadnutej dedinke, v dome na okraji, aby nebola nikomu na očiach a aby sa ani náhodou nedonieslo nič jej manželovi. Napäto čítate o jej snahe ochrániť svojho syna, nezanechať žiadnu stopu. Chvíľami je to naozaj veľmi dramatické, bolestivé aj skľučujúce. No a popri tom uvažujete, ako sa tieto dva príbehy prepoja. Majú vôbec niečo spoločné? Ak poznáte Nicholasa Sparksa, tak viete, že majú a že to rozuzlenie bude naozaj dramatické. Vysnívaná zem je krásne napísaná kniha o tom, aby sme sa nikdy nevzdávali svojich snov, o tom, že vysnívaná zem raz bude naša, len treba veriť. Sparks vie aj tie vážnejšie témy, také tie dôležité posolstvá a silné osudy obliecť do napohľad jednoduchých príbehov, ktoré sa čítajú samé, majú v sebe ľahkosť aj hĺbku. Myslím, že tak ako pri viacerých knihách, aj táto je ako stvorená na sfilmovanie. Vypočujte si úryvok v podaní Kamila Mikulčíka z pasáže o Colbym, ktorý išiel na Floridu, tak trochu na pracovnú dovolenku, hrával v plážovom bare, aby si oddychol od farmárčenia, no a zrazu ho všetci vyhľadávali a mal obrovský úspech. Bežne ma prosili zahrať klasické plážové hity ako Summer of 69, American Pie či Brown Eyed Girl, ale vlastné skladby? Minulú noc sa štamgasti nahrnuli na pláž, zohnali si ďalšie stoličky a reproduktory nastavili tak, aby ma všetci počuli. Myslel som si, že v piatok večer to nie je nič výnimočné, ale kým som sa pripravoval, agent Dre ma ubezpečil, že sa to nestáva a že v bare Bobby Trans nikdy toľko ľudí nevidel. Lichotilo mi to, ale nepripisoval som tomu hlbší význam. Spievať pre podgurážených dovolenkárov v bare na pláži s nápojmi v zľave pri západe slnka malo ďaleko od vypredaného štadióna. Pred rokmi som sníval, ako ma objavia, čo je koniec koncov snom každého speváka, ale tieto nádeje sa vo svetle každodennej reality postupne rozplynuli. Napriek tomu som nezatrpkol. Logika mi hovorila, že to, čo chceme a čo napokon získame, sú dve úplne rozdielne veci. A okrem toho sa o 10 dní musím vrátiť domov do života, aký som viedol pred odchodom na Floridu. Ale nechápte ma zlé. Môj život nie je zlý. Vlastne som celkom dobrý v tom, čo robím, ibaže práca, ktorá sa nikdy nekončí, mi nedovolí užívať si svetské radosti. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Teraz tu mám krásny romkom, čiže romantickú komédiu, ktorá vás, myslím, v mnohých pasážach rozosmeje, pobaví a rozhodne vám vylepší náladu. Je totiž o 7 vzťahoch, medzi ktorými sa ukrýva určite jeden pravý, večný, nefalšovaný. No ale pekne po poriadku, slovo dávam samotnej autorke novinky 7 bývalých. Hello there, my name is Lucy Vine. Ahoj všetci. Volám sa Lucy Vine a som autorka knihy 7 bývalých. 7 bývalých je román o Ester, ktorá je už hodnú chvíľu sama a nebaví ju randenie. Jedného dňa natrafí na článok v časopise, ktorý hovorí, že každý prežije 7 druhov vzťahov a medzi nimi je ten pravý. Ester si uvedomí, že už zažila všetkých 7 a tak si vezme do hlavy, že určite prepásla svoju šancu na pravú lásku. S pomocou svojich najlepších priateliek Bibi a Louise sa rozhodne vydať na bláznivú misiu 7 bývalých, aby sa vrátila k svojej romantickej minulosti, vyhľadala všetky svoje bývalé lásky a zistila, ktorá bola tá pravá a nechala ju odísť. Bola ohromná zábava písať o tom. Dúfam, že vás kniha rozosmeje a rada sa dozviem, čo si o nej myslíte. Veľká vďaka. Tak čo, mali ste už aj vy 7 vzťahov a zamýšľali ste sa, ktorý z nich bol, či je naozaj ten pravý. 7 bývalých je svieži, zábavný, láskavý príbeh nielen o láske, vzťahoch, ale aj o sile priateľstva.
Ak máte radi mágiu, neváhajte pri nasledujúcej knihe. Horská čarodejnica je jednoducho písaný príbeh, ktorý vás okamžite vtiahne. Autorka vytvorila krásny fantasy svet, ktorý osloví nielen mladých či deti, ale pokojne aj staršie ročníky. Spoznáme Cassie, ktorá si zvyká na život v lesnej, keď do dediny z ničoho nič príde na Halloween jej problémový bratranec Sebastian. Nepríjemne ju prenasleduje a zasahuje do úloh pre čarodejníckych spolok. Cassie, Ryu a Tabitha však majú väčšie problémy. Z hraničného lesa sa vkráda do dediny temný tieň a dedinčania sa zrazu správajú čudne. Sú posadnutí túžbou nájsť záhadný predmet. Horská čarodejnica je pokračovanie novej čarovnej série Lesná čarodejnica. Je to veľmi čítavý príbeh, ktorému nechýba napätie, dobrodružstvo, tajomstva a intrigy. Kúzelný príbeh, ktorý vám možno v niečom bude pripomínať Harryho Pottera a určite sa pri knihe nebudete nudiť. Ak patríte medzi večných zvedavcov alebo máte takého niekoho vo svojom okolí, táto kniha bude tým pravým typom. Je zábavná, prináša množstvo fascinujúcich faktov a to všetko zabalené v napohľad nezmyselných otázkach. Randall Munroe a kniha Čo keby, druhý diel, ten prvý vyšiel už skoro pred 10 rokmi. No a Randall znovu odpoveda na otázky, ktoré sa vám môžu zdať čudné, uletené, tak trošku nezmyselné. Napríklad, mohli by sme sa opiť, keby sme vypili krv opitého človeka? Dá sa zjesť oblak? Čo by sa stalo, keby sme s kompasom prišli bližšie k prístroju s magnetickou rezonanciou? Alebo keby všetci majitelia chladničiek teraz v jednej chvíli otvorili dvere svojich spotrebičov, ochladilo by to atmosféru natoľko, že by sme to pocítili? Randall hľadá na takéto otázky odpovede, ktoré sú však vedecky správne, zrozumiteľné, poučné a hoci je reč, o astrofyzike, o termodynamike, ľahko to pochopíte a ešte sa aj pobavíte. Jednoducho zložité vedy a témy ponúka nezvyčajným spôsobom, pri ktorom vás bude čítanie baviť. A určite si precvičíte svoje mozgové závity, že by vám to závidel aj Hercule Poirot. Dám vám ešte jeden taký príklad. Mne sa veľmi páčila časť o knihách a písaní. Možno ste vedeli, nevedeli, Tolkien napísal Pána prsteňov za 11 rokov. To znamená, že pracoval priemernou rýchlosťou 125 slov za jeden deň. Harper Leeová napísala román Nezabíjajte vtáčika za 2,5 roka, postupovala teda rýchlosťou 100 slov za jeden deň. No ale niektorí spisovatelia dosahujú podstatne vyššiu rýchlosť. V knihe sa spomína Corinne Teladová, ktorá publikovala tisíce ľúbostných románov, pričom vydavateľovi každý týždeň odovzdala jednu knihu. Počas celej kariéry napísala vyše 1 000 000 slov za rok, takže v priebehu väčšiny života dosahovala priemernú rýchlosť 2 slová za minútu. A to či bol deň alebo noc, alebo nech bola kdekoľvek, robila čokoľvek, jednoducho 2 slová za minútu. Neuveriteľné. Nezabúdame ani na milovníkov cestovania. Musím priznať, že túto sériu som si obľúbil aj ja. Volá sa Toto je a doteraz v nej vyšli 3 knihy. Toto je Japonsko, toto je Korea, toto je Island. No a teraz pribudla 4. s názvom Toto je Škandinávia, v ktorej nájdete Švédsko, Nórsko a Dánsko. Opäť úžasne graficky spracovaná kniha, ktorá približuje Škandináviu z rôznych pohľadov. História, kultúra, filozofia, dizajn, samozrejme kuchyňa a recepty, rôzne cestovateľské typy, inšpiratívne fotografie. Už pri listovaní knihy pocítite tamojšiu atmosféru, nasajete škandinávsky životný štýl a možno začnete uvažovať ako Škandinávci. Napríklad, že neexistuje zlé počasie, iba nesprávne zvolené oblečenie. Autorkou je Bronte Aurelová, ktorá rovnako ako jej vikingskí predkovia dávno pred ňou opustila Dánsko, aby preskúmala svet za domácimi brehmi a na svojich cestách pochopila jedinečnosť svojich príbuzných i zvláštnosti škandinávskeho životného štýlu. Joli. Knihy pre mladých.
Koncom roka som prečítal jeden juláč, ktorý vám rozhodne odporúčam. Volá sa Hry o dedičstvo od Jennifer Lynn Barnes. Príbeh o obyčajnom dievčati Avery, ktorá sa dozvie, že miliardár, akýsi pán Hawthorne, jej odkázal celý svoj majetok a svojim právoplatným dedičom nenechal v podstate nič. Netušila, kto to je a prečo to urobil. To sme teda sledovali v tej prvej časti. No a teraz vyšlo pokračovanie s názvom Stratený dedič a dobrodružný napínavý príbeh pokračuje. Testy DNA odhalili, že Avery nie je s Hawthornovcami pokrvne spriaznená. Isté stopy však naznačujú, že jej spojenie s rodinou je oveľa hlbšie, než si dokázala predstaviť. Avery pátra po pravde, chvíľami je to naozaj nebezpečné, rozhodne jej to neuľahčujú ani dediči zosnulého miliardára, ktorí majú oprávnene pochybnosti a možno aj zlosť, že nič nezískali. Táto dvojka je možno ešte lepšia ako ten prvý diel. Je to akčné, napínavé, nechýbajú záhady, stále sa niečo deje, odsýpa to a má to dynamiku. Avery si toho zažije naozaj veľa a nie sú to práve najpríjemnejšie veci. Nepriatelia ju musia čo najskôr vyradiť z hry, aby sa nedopátrala pravdy. Dostáva výhražky, na každom kroku sú paparacovia a nechýba závisť. Aj Stratený dedič je veľmi šikovne napísaný, dobre prepracovaný námet, ktorý vás núti premýšľať, pátrať a hádať. Tak si vypočujte úryvok, ktorý pre vás načítala herečka Janka Kovalčíková. A Avery sa stala novou majiteľkou texaského futbalového klubu, bola na zápase a samozrejme neunikla pozornosti médií. Avery, pozri sa sem! Aké máš pocity zo svojho prvého zápasu ako nová majiteľka klubu? Vraj si napadla Sky Hawthornovú. Môžeš sa k tomu vyjadriť? Absolvovala som iba pár hodín mediálneho tréningu, no stačili na to, aby som poznala základné pravidlo správania pri ostreľovaní otázkami. Neodpovedaj. Smela som povedať iba toľko, že som neuveriteľne nadšená, vďačná a ohromená. A tak som sa zo všetkých síl snažila spomínané nadšenie, vďačnosť a ohromenie v sebe vyvolať. Na dnešný zápas príde takmer 100 000 divákov a budú ho sledovať milióny pri obrazovkách po celom svete a povzbudzovať tím. Môj tím. Do toho Lone Stars, do toho! Zvolala som. Už som chcela vytiahnuť okno, no vo chvíli, keď som položila prst na tlačidlo, sa z davu odčlenila postava a nebol to reportér. Otec. Ricky Gramps sa ku mne celý život správal ako k nežiaducemu prívesku. Nevidela som ho vyše roka. Stačilo zdediť miliardy a objavil sa v celej kráse. Odvrátila som sa od neho, aj od paparacov a vytiahla okno. Slovenský spisovateľ. Detektívka Agaty Christie Hodiny vyšla v novom vydaní a určite patrí k najznámejším dielam legendárnej spisovateľky. Je trošku iná, ako sme u Agaty zvyknutí. Má totiž dve na pohľad nesúvisiace zápletky. Jedna špionážna, v ktorej sa údajne inšpirovala skutočnou udalosťou, druhá čisto detektívna, v ktorej vrah nemilosrdne vraždí. Všetko sa to začína príchodom pisárky Shelley Webovej do domu k staršej nevidiacej dáme, ktorá si vraj vyžiadala jej služby. Ale Sheila tam na dláške salóna nájde mŕtvolu neznámeho muža. Prípadu sa ujíma detektív inšpektor Hardcastle s pomocou priateľa Colina Lamba. Nikto na okolí nič nevidel, nepočul a aj staršia nevidiaca dáma poprie, že by si objednávala služby nejakej pisárky. Vyzerá to záhadne a v dome sa navyše objaví 4 záhadných hodín. Do hry vstupuje slávny belgický detektív Hercule Poirot, medzi tým dôjde k ďalšej brutálnej vražde a všetko sa ešte viac zamotáva. Detektívka Hodiny má naozaj brilantnú zápletku a až keď dočítate, začnete si všetko spätne spájať a pochopíte súvislosti. A možno vás pobaví aj Poirotové hodnotenie literárnych detektívov a ich autorov, napríklad Conana Doyla a jeho Sherlocka Holmesa,
Arséna Lupéna, Gastona Lerouxa a jeho záhadu žltej izby, alebo reč je aj o Agátinej vlastnej postave, spisovateľke detektívok Ariadne Oliverovej. Poirot v podstate vyjadruje názory svojej stvoriteľky, pretože s podobnými hodnoteniami sa stretávame aj v jej vlastnom životopise. Stonožka. Knižná kamoška pre všetky deti. A na záver mám pre vás ešte 2 detské knihy. V sérii Super kniha nápadov vyšla už 3. knižka. Po nápadoch pre kreatívne dievčatá a pre lepšiu planétu je tu novinka Super kniha nápadov pre malé a veľké dobrodružstvá. Keby som mal takúto knihu ako školák, zamilujem si ju. Nájdete v nej totiž množstvo nápadov a aktivít, rady a tipy, testy, zaujímavé výzvy, recepty, triky pre šikovné ruky. Jednoducho plno inšpirácie, ako sa nenudiť, ako tráviť čas zmysluplnejšie, ako len pred telkou alebo s mobilom v ruke. Bodaj by po tejto knihe siahlo čo najviac detí. Naučili by sa napríklad, ako viazať uzly, ako sa orientovať na turistických chodníkoch a celkovo v prírode. Sú tam rôzne kartové hry, hľadanie pokladu, výzvy medzi kamarátmi, tiež tipy, ako poskytnúť prvú pomoc, ako si vylepšiť bicykel a z receptov môžu vyskúšať napríklad skvelú rybu s hranolčekmi zo sladkých zemiakov, alebo portugalské pudingové tortičky pastel de nata, prípadne výborné domáce lievance. Myslím, že vynikajúca kniha pre všetky deti, ktoré majú rady dobrodružstvo. Alžbetka a obláčik je čarovný príbeh o dievčatku a jeho nezvyčajnom domácom miláčikovi, obláčiku, ktorý sa volá Mila. Alžbetka si ho zamiluje, čo skoro začne brať na prechádzky so svojou rodinou a zalieva ho presne podľa návodu. Onedlho zistí, že Milo neprestajne rastie a otázkou teda je, čo sa stane, keď bude Milo príliš veľký na to, aby ho Alžbetka zvládla. Veľmi milý príbeh s krásnym posolstvom a témami, ako je rast, prijatie zmeny, strata a odchod, hnev a smútok. Plus magické ilustrácie a práve text a tie detailné kresby môžu byť dobrým východiskovým bodom na diskusiu alebo tvorivé písanie. Ďalšie knižné tipy máme za sebou, verím, že vás niektoré zaujali a možno sa najbližšie pri prechádzke zastavíte vo svojom obľúbenom knihkupectve. Už teraz pre vás pripravujeme ďalšie knižné tipy, tak zostaňte nám verní a počujeme sa. Všetko dobré želá Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.